Учасники на роботній акції, їх веќе од 60 и коло 20 надничаров 28. септембра соботу закончили и оберачку сорти Грозна Франковка, ktorú akcionáre zo Zruského Kerestúra i Đurđova za svoje potrebi pravenja vina tako je odniesli zo Šidu. Za oberanie ešte ostala jem sorta Hrozna Cabernet Sauvignon i Bíle Hrozno Rajnský Riesling za potreby vinarii. Víno poznejšie bude pozdelené i po našich parochijoch i kulturno-umetnických družstvov, že by po troročný pripovedky o viníci skoštovali víno i dali svoj súd. Účastníci akcii zacekovali parochovi Michalovi Režakovi na odličnej organizácii oberáčky, večeri i druženju, ktorí prišli zo Sremske Mitrovici ich kolo 20, potom zo Đurđova, Kerestúra, Kocúra, Verbasu, Nového Sadu, Petrova Radinu, Nového Orachova, jak i zo Šidu, Dikiću i Berkasova. Oberačka bude celkom zakončena, keď chvíľa dopušti po koniec toho týždňa.